Všetko sa dočítate na webe Topstar.sk. Ak si myslíte, že práca herca je iba o zábave, áno, máte pravdu, častokrát je na pľaci pri nakrúcaní naozaj zábava. Sympatický herec Čongor Kašaj, ktorého vidíte v komediálnom seriáli Hrobári, sa však aj poriadne narobil. Tvářte sa tak ako trochu smutne. Hlavne máte vedieť ten Segerín. 3, 2, 1... Čongor sa do rodiny Pipasíkovcov priženil. Pohrebníctvo mu veru moc nevonia. A hlavne nebaví ho kopať hroby, ako si krátil chvíle s kolegami pri nakrúcaní. Ja som zabával ich. Či sa pri mne cítili oni dobre, to už vedia oni, ale Zuzka Mauri napríklad sa tvárila, že ju strašne zaujímajú tieto veci. Tak to je môj kříž. Predsa len otvorené hroby, truhly, čierny humor všade naokolo. Necítil sa Čongor pri tejto úlohe niekedy nesvoj. Ja som myslel len na to, aby sme to stihli natočiť včas, lebo ja som potreboval ich dočiek z našeho spíra. Áno, zále sa niekde ponáhľam. A ty musíš ukázať, že vieš pevne držať lopatu v ruke. A hlavne, musíš byť temný. Pohrebák musí byť temný. No poď. Buď temný. V každom prípade na pláci, podľa či už Čongora alebo Ľuba Pavloviča, zábava bola. Hoci sa aj poriadne namakali. Keď si kopal hrob na cintoríne, nič to s tebou nerobilo? Vieš, ako, to je komické pre vás, ktorí ste to nerobili, ale skús niekoľko hodín na slnku kopať čakanom do kameňa. A to si pak robil? Tak musíš, keď je to v scéne, tak musíš. Erika Barko.